Dobrý deň, vážené kolegyne, kolegovia. Ja prvé, čo som urobil, že som sa pozrel tu na tento malý stredoeurópsky vesmír, ktorý sa mi páči a páči sa mi aj preto, že je to vlastne iný vesmír ako ten vesmír, o ktorom budem hovoriť teraz ja, pretože ja budem hovoriť o takých všeobecných stredoeurópskych rámcoch, tak ako sa oni vytvorili povedzme za posledné dve storočia. A bude to menej o kultúrnych rámcoch, ako skôr všeobecných kultúrno-historických rámcoch, ktoré majú troška inú podobu ako teda tento vesmír s tými obežnicami, mnohými s tými planetkami. Vesmír, ktorý nemá jedno centrum, nemá jeden stred. A tým už vlastne prechádzam aj do toho, o čom budem hovoriť, že ten pojem, pretože budem hovoriť o pojme Strednej Európy, ten pojem Strednej Európy v podstate vždy vyvoláva nejakú predstavu stredu. Stredu ako stredu horizontálneho, to znamená stredu topografického. A takých topografických stredov Strednej Európy a Európy bolo za posledných 200 rokov strašne veľa. Ale aj stredu vertikálneho, to znamená stredu, ktorý sa k čomu si vzlínal a teda tým stredom bol nejaký stred transcendentálny. To je taká prvá charakteristika toho pojmu stred, stredná Európa. Jeho druhá taká charakteristika, ktorá tvorí rámce uvažovania o strednej Európy, je otázka, čo to vlastne stredná Európa je. Teda, či to je topografický pojem, či to je nejaký topologický pojem, alebo či to je to, čo Peter Handke nazval v podstate meteorologickou správou o počasí, tak týmto sa zaoberať nebudem, ale jedna taká veľká diskusia 70. 80. rokov minulého storočia sa venovala práve takému, teda tej otázke, také lability toho pojmu Stredná Európa, alebo teda otázke toho, čo to vlastne je a či vlastne Stredná Európa existuje. Teda ja nebudem vychádza z nejakých pochybností o existencii Strednej Európy. Nebude to moja otázka. A treťou takou otázkou, kľúčovou otázkou, ktorá vznikla pri charakterizovaní toho, čo je Stredná Európa, alebo čo by mohla byť Stredná Európa, je v podstate otázka toho, že čo to je vlastne, alebo aký je rozdiel medzi Strednou Európou ako faktom, Strednou Európou ako utopiou a Strednou Európou ako mýtom. Tomu sa vo svojom príspevku čiastočne venovať budem, ale pokúsim sa dať odpoveď, ktorá bude smerovať troška k inému kladeniu otázok alebo troška k iným odpovediam. A to k odpovediam skôr na otázku, že aké rozličné formy a aké rozličné formy operácií sa s tým pojmom Strednej Európy za posledné 10 ročia uskutočnili. Teraz, ak dovolíte, si sadnem, keď už som troška porozprával o tých, keď som sa už troška lepšie prizrel tým planetkám. To, čo poviem, sa nebude týkať ani tak špecificky literatúry, umenia alebo kultúry, ale skôr nejakých všeobecných rámcov toho, čo teda by mohli mýty Strednej Európy znamenať. Hovorím vedome o mýtoch, nie o mýte, pretože nejde o jeden mýtus Strednej Európy, ale o mýtov viacero. Teda už som povedal, iba to zopakujem, že sa už stalo tak trocha módou posledných dvoch desaťročí spochybňovať existenciu Strednej Európy. My sme sa v českej a slovenskej kultúre veľmi problémom Strednej Európy v posledných desaťročiach nezaoberali, ale existuje jeden taký veľký český zborník, ktorý vlastne zhrnul tie stredoeurópske diskusie posledných desaťročí, ktorý pripravil Jiří Trávniček. Teda tam sa dajú nájsť aj rozličné tie varianty alebo rozličné modifikácie, ako sa s tým pojmom Strednej Európy narába.
Treba ale povedať to, že keď sa človek pozrie na historickú mapu Českého a Uhorského štátu, povedzme v 13. až 15. storočí, a potom neskôr na územný vývoj Habsburskej monarchie v roku 1526 až 1918, aby sme si uvedomili, že priestor dnešného Poľska, Českej republiky, Slovenska, Maďarska, Rakúska, Slovinska, Chorvátska, časti Talianska, Rumunska a v istých časových úsekoch aj Litvy, Lotyšska a Estonska je v podstate v novodobých európskych dejinách spoločným historickým priestorom. Tento priestor v podstate politicky dominovali dynastické spory Přemyslovcov, Luxemburgovcov, Arpádovcov, Anžuovcov, Piastovcov, Jagelovcov, Habsburgovcov. A v podstate to boli spory o domináciu v tomto priestore, kde ten celý proces má taký zvláštny pulzačný pohyb, že bol to tak, keby to bolo nejaké také dýchanie, že ten priestor sa vlastne zmršťoval, rozťahoval podľa toho, ktoré z tých dynastických, z tých dynastií, ktorým sa podarilo, aký priestor v podstate nejakým spôsobom dostať pod svoju správu a vládu. Pre tento priestor sa používalo postupom času označenie Stredná Európa alebo Stredovýchodná Európa. V podstate ani pri tých pojmoch, teda pri tom, ako nazvať túto oblasť, neexistuje nejaká jednota, ja sa k tomu ešte o chvíľu vrátim. Až z dlhodobého historického prierezu je zrejme, že tento priestor historicky pulzuje, to znamená, že sa zmršťuje alebo rozširuje. Pričom každá z tých dynastií v podstate mala takú silnú tendenciu ten priestor rozširovať. A ja poznám iba jeden jediný historický príklad, keď nejaká, teraz to hovorím o veľkých úvodzovkách, dynastia alebo nejaká vláda, aby som povedal presne, v podstate pri svojom vlastnom sebavymedzení ten vlastný priestor v Strednej Európe zužovala, a to bolo Československo po roku 1989, pri rozdelení Československa. To je podľa môjho vedomia, je to vlastne jediný čas, keď v tých veľmi komplikovaných dejinách Strednej Európy nejaká vládnúca garnitúra svoj vlastný priestor v podstate seba vymedzovala redukciou. Aby som takto povedal. Čo to znamená, to je už iná téma. Tento proces sa ale odvíja v podstate o troch takých momentov. Prvým je tvorba jadier štátnych celkov. Možno ju zjednodušenie stotožní s tvorbou národných štátov, tak ako prebiehajú od začiatku 19. storočia až podnes. V podstate ten pojem Strednej Európy vzniká až koncom 18. začiatkom 19. storočia a vzniká vtedy, keď začína mať v európskych súvislostiach, začína sa zvýznamnovať v tej topológii európskej, nie topografii, ale v tých európskych vzťahoch sa začína zdôrazňovať západo-východná os a nie severo-južná os. Pre nás je to uvažovanie o západnej, strednej a východnej Európe. Samozrejme, máme taký pocit, ako keby existovalo teda odvždy, ale ono je reálnym faktom, že v podstate teda ten pojem strednej Európy ako niečím, ako nejakým stredom medzi východom a západnou Európou v podstate existuje len od 19. storočia, práve preto, že predtým vlastne tú dominantnou osou bola os severo-južná a nie os západo-východná. Po napoleonských vojnách dostal napokon priestor Habsburskej ríše pomenovanie Stredná Európa a tento pojem sa používa v rozličných významoch a súvislostiach podnes. Druhým procesom je to, čo už som nazval ako teda ten pulzačný proces toho zmršťovania, rozširovania priestoru dominancie, a teda je to pokus o mocenské rozširovanie či rozpínanie jadier týchto štátnych útvarov do širšieho priestoru, ktoré viedlo k dynastickým sporom a vlastne vždy len k takej dočasnej stredoeurópskej hegemónii Přemyslovcov, Luxemburgovcov, Jagelovcov, až po napokon to hegemonické presadenie sa Habsburgovcov, ktoré trvalo takmer 400 rokov. Tieto dynastie možno preto, aj keď spätne pokojne označiť za stredoeurópske. Z dnešného hľadiska je zvláštna jedna vec, a to je taká tendencia, ktorá sa občas objavuje najmä u rakúskych kultúrnych historikov a umenovedcov, a to je taká
tendencia v podstate akoby sa ospravedlňovať kvázi dodatočne za Habsburgovcov, a to v zmysle takej, takého mechanického uplatnenia postkoloniálnych teórií v podstate na Habsburgovskú ríšu. Ja sa k tomu ešte vrátim, len to teraz už avizujem v tejto fáze, že si myslím, že ten pokus o nejaké postkoloniálne vymedzenie teda Habsburgovcov ako postkoloniálne ríše nepokladám za adekvátne tomu pojmu, tak ako sa pôvodne používal. Tretím procesom je potom mocenské presahovanie jednotlivých stredoeurópskych dynastií do celoeurópskeho priestoru a do utvárania celoeurópskej politickej rovnováhy. Tento proces sa odohrával v siročiarach Svätej ríše rímskej, národa nemeckého a neskôr Nemecka, Rakúskeho cisárstva, Francúzska, Španielska, Talianska, Ruska, Balkánov, Osmanskej ríše. Tak sa vytvárala vlastne európska geopolitika a tak, ako to vyzeralo nejaký čas, teda okolo tej zmeny v roku 1989, že vlastne tá tradičná európska geopolitika sa vytráca, zdá sa, že v poslednom čase sme svedkami takého dosť značného, veľmi čudesného revivalu práve teda tejto geopolitiky alebo geopolitického uvažovania, ktorého základ je niekde možno v 16., 17., ale určite v 19. storočí od Viedenského kongresu. Samotná stredná Európa, to je druhý pod, je hybridným pojmom. Je hybridným pojmom rovnako, ako sú hybridné aj mýty strednej Európy. Pričom historicky neexistuje jeden, ale viacero mýtov. Jadrom knihy jedného súča, tri historické regióny Európy, je to kniha, ktorá vyšla v Kaligrame, v bratislavskom vydavateľstve Kaligram, je preklad v roku 2001, je úvaha o historicky hybridnej dvojitej tvári stredoeurópskych dejín. Podľa súča spočíva táto hybridnosť v tom, že už v ranom stredoveku to došlo oproti západoeurópskemu modelu k východoeurópskemu zvratu. A tento východoeurópsky zvrat už teda v ranom stredoveku mal podľa Sviča krajne zosilniť deformácie spoločensko-ekonomickej štruktúry, pričom však nebol celé stáročia schopný vytesniť západné prvky tejto štruktúry, tej svojej hybridnosti. Jen Svič hľadal uzlové body, v ktorých sa tieto historické línie v strednej Európe opakovane potvrdzovali, a po ranom stredoveku ich našiel najmä v 16. storočí a potom v začiatkoch európskeho modernizačného procesu na prelome 18. a 19. storočia. Pričom tie dnešné mýty o strednej Európe vychádzajú najmä z predstav posledného storočia, teda 20. Začiatkom 20. storočia vznikol lámanú mýtu z nemeckej strednej Európy, strednej Európy, v ktorej malo hrať nemeckú rolu hegemona a tretej európskej sily medzi západnou Európou a Ruskom. Je naprotivkom potom bola Habsburská idea centrálnej Európy, kde malo hrať tú istú mocenskú rolu Habsburské, Rakúsko-Uhorsko, čo viedlo vždy aj k istým napätiam práve medzi to nemeckou ideou Rakúsko-Uhorska a Rakúskou ideou Rakúsko-Uhorska. Táto idea sa utopila v kataklizme Prvej svetovej vojny a ostali po nej ako trosky stredoeurópskeho mýtu strednej Európy ako stredu Európy a jej tretieho centra také diela ako Posedenie ľudstva Karla Krausa, v ktorých sa stala stredná Európa pokusnou stanicou zániku sveta, alebo Osudy dobrého vojaka Švejka Jaroslava Haška, ako historické anekdoty seba prezentácie jednotlivých stredoeurópskych kultúr, ktorý každá si robila nárok byť stredom strednej Európy a ako stred strednej Európy byť zároveň aj stredom Európy. Svedčia o tom semiotické alebo v kultúrnej alebo historicko-semiotické rovine fakticky všetky stredoeurópske hymny osilujúce okolo pomyselného mýtického stredu. Český kultúrny historik a literárny vedec Vladimír Macura napísal niekoľko rozkošných takých semiofejtonov, tak tomu hovoril, práve na túto tému rozličných stredov. Kedy si to bola niekedy začiatkom 90. rokov alebo v strede 90. rokov minulého storočia, to bola až taká zábavka hľadať všelijaké stredoeurópske stredy niekde v Lotyšsku, niekde v Rakúsku, niekde bezpečne zmeraných rakúskymi zememeračmi v 19. storočí, to je skoro doslovný citát, niekde v Zakarpatskej Ukrajine, niekde v oblasti Karlových Varov alebo v oblasti
kráľi na Slovensku. Samozrejme, ani jeden z tých stredov nie je reálnym stredom Strednej Európy, ale je nejakým takým pomyselným stredom. Pýtom sa však ukázala byť aj medzivojnová, naopak racionalistická predstava viedenskej školy založená na optimizme Karla Popera, že platnosť pravdy závisí od jej falzifikovateľnosti, ktorú bohužiaľ až priveľmi dôkladne falzifikovala druhá svetová vojna. Pretože druhá svetová vojna fakticky zrušila to pojmoslovie, v ktorom Stredná Európa hrala nejakú dôležitú rolu a viedla k striktnému rozdeleniu Európy na západnú a východnú. V takomto delení samozrejme nemala Stredná Európa čo robiť. Je to zvláštne, ale dnes, keď sledujete najmä politické diskusie európske, tak po tých 25, 6, 7 rokoch od roku 1989, keď sa ten pojem východnej a západnej Európy sa nahradzal pojmami, ja neviem, západoeurópskeho spoločenstva a Stredná Európa sa pokladala za súčasť západnej Európy, sa dnes v tých diskusiách, a to najmä v diskusiách západoeurópskych, nie v našich, ale v západoeurópskych diskusiách sa znova objavuje pojem alebo to rozdelenie na západnú a východnú Európu. A neraz sa stáva, že to, čo my pokladáme za strednú Európu, sa v tých západoeurópskych diskusiách stotožňuje s pojmom východnej Európy. Otázka je, čo to znamená, ale to je otázka do diskusie. Nie je to ale nič, čo by som ja osobne vnímal ako čokoľvek pozitívne. Lebo to znamená návrat vlastne do istého stereotypu, ktorý tu fungoval v podstate po druhej svetovej vojne 40 rokov. Povojnový mýtus Strednej Európy ako utopie v podstate založil Ištván Bíbol, teda maďarský filozof, ktorý si predstavoval, že spojenie socializmu a demokracie by mohlo rozhodnúť o západnom charaktere Strednej Európy. Na túto ideu nadviazal potom ešte raz Jenő Süč v 80. rokoch. Veľmi rýchlo sa však znova ukázalo, že to bolo jedna z typických stredoeurópskych historických ilúzií, ktorá len potvrdzovala jej hybridný charakter. Socializmus nebol spojiteľný s demokraciou ani so západoeurópskymi spoločensko-ekonomickými štruktúrami. Napokon Jenő Süč spadol do tej istej pasce, ktorú toľkokrát nachystali dejiny Strednej Európe. Že totiž k typológie hybridného osudu patrí aj ilúzia, že opakovaniu historickej hybridnosti sa možno vyhnúť v podstate ilúziou novej hybridnosti, ktorá by mohla priviesť Strednú Európu do západoeurópskeho náročia. Lenže stredoeurópska hybridnosť ostáva aj v tom západoeurópskom náročí, ako sa ukazuje, len stredoeurópskou hybridnosťou. Rok 1989 bol z historického hľadiska ďalším uzlovým bodom, v ktorom sa opäť rozhodovalo o budúcom charakter Strednej Európy. Zdalo sa, že vstupom nových stredoeurópskych a východoeurópskych krajín do európskych štruktúr by sa mohol a mal potvoriť západoeurópsky charakter Strednej Európy. Táto predstava vyzerala byť taká pevná, alebo tak dobre ukotvená, že začiatkom tohto storočia začali niektorí kultúrni teoretici, a to aj českí a slovenskí, ale teda aj iní, si začali klásť otázku, ktorú vyslovil v podstate Kiosef a navrúbili orientalistickú ideu postkolonializmu na strednú Európu a pýtali sa, či západná orientácia neznamená zároveň aj nejakú stredoeurópsku sebakolonizáciu. Ale tentokrát už nie sebakolonizáciu podľa sovietského, ale západného vzoru. Teda namiesto sovietizácie, ako stredoeurópskej sebakolonizácie podľa sovietského vzoru, sa tu má potvrdzovať podľa tejto teórie, má sa nahradiť podľa tejto teórie táto sebakolonizácia východná za sebakolonizáciu západnú, kde majú byť krajiny Strednej Európy vlastne len nejakým takým sebakolonizujúcou sa nejakou takou planetkou obiehajúcou okolo nejakých západoeurópskych kultúrnych a umeleckých jadier. V stredoeurópskom prostredí je však stále priveľa varovných signálov novej hybridnosti.
Vládne v nej účelové inštrumentálne chápanie moci, hľadanie nového autokratizmu, nadväzujúceho na starý, starý stredoeurópsky medzivojnový autokratizmus. A platí k tomu aj všeobecné zosurovenie sociálnych vzťahov. Hybridnosť tu v tomto zmysle už potom nemá len povahu niečoho, čo je nehomogénne, nerovnorodé, ale rôznorodé. Pričom to rôznorodé môže znamenať aj mnohovrstevnaté, mnohorozmerné, mnohovýznamové, čo sú v podstate pojmy, ktoré sú pozitívne obsadené, ale to slovo hybridný môže znamenať aj slovo hybris, to znamená niečo, čo už od antickej tradície funguje v zmysle spupnosti a teda všetkého toho, čo si vieme v tejto súvislosti s tou dnešnou situáciou predstaviť. To všetko sú prvky súčasnej hybridnosti, ktoré sa po roku 1989 presadili v Strednej Európe bez ohľadu na to, či sa jednotlivé krajiny stali súčasťou európskych štruktúr alebo nie. V štvrtom bode sa troška vrátim k jednému fenoménu, ktorý vlastne dneska už nefunguje ako fenomén, ktorý by mal nejaký veľký reálny význam, ale má teda nejaký doslova mýtický význam, aj keď aj tento mýtus je iluzorný. Dovolím si povedať, že spoločným tmelom v národe rôznorodej Strednej Európe a predovšetkým v Habsburgskej monarchii tvorili, alebo teda, že spoločný tmel, tvorili v Habsburgskej monarchii koncom liberalizujúceho sa 19. storočia Židia. Boli prvkom, ktorý bolo vo všetkých stredoeurópskych národoch pritom znakom odlišnosti, čo je veľmi zaujímavé. No tým, že sa zároveň opakovalo vo všetkých stredoeurópskych štátoch, tvoril v podstate to, čo by sa dalo nazvať spoločným stredoeurópskym momentom, teda tým, čo mala celá Stredná Európa spoločné. Je to vlastne také paradoxné, pretože to, čo mala celá Stredná Európa spoločné, bolo v podstate tým, čo v jednotlivých krajinách tú kultúru, v tomto prípade židovskú kultúru, od tých národných kultúr odlišovalo. Židia z mapy Strednej Európy po druhej svetovej vojne v podstate zmizli, ale ostal po nich holokaust ako kultúrny prejav hybridnosti v zmysle práve tohoto hybris, ako trauma a stigma, s ktorými sa podnes Stredná Európa potýka a nevysporiadala. Pri všetkej homogenizácii väčšiny stredoeurópskych štátov, veď Poľsko, Česká republika, Rakúsko, Maďarsko, Slovenská republika, sú dnes po takmer úplnej likvidácii židov v stredoeurópskom priestore, ako aj po vytesnení alebo asimilácii menšín, v celku národne homogénnymi štátmi s pomerne malými menšinami, a to platí v podstate aj povedzme o Maďarov na Slovensku. Sú to menšiny, ktoré sa pritom prirodzene asimilujú. Čo ja viem, počet Maďarov žijúcich na Slovensku za posledných 15-20 rokov sa znížil asi z 580 tisíc na niečo menej ako je 500 tisíc. Jedinou menšinou, ktorou sa na území Strednej Európy úspešne zväčšuje, sú Rómy. Teda jednou z kľúčových otázok Strednej Európy ostáva to, ako sa vysporiadať v podstate s tými zvláštnymi prejavmi etnickej rozmanitosti, pričom teda etnické rozmanitosti Strednej Európy, pričom je reálnym paradoxom, že na jednej strane tu pretrváva fantomatická bolesť strachu zo všetkého cudzieho, ale zo všetkého cudzieho, ktoré existuje v stredoeurópskom priestore stále menej a menej. Teda tým myslím povedzme na Židov, ale myslím tým aj na niektoré etnické menšiny po druhej svetovej vojne. Myslím tu napríklad na Nemcov žijúcich v Československu alebo Maďarov žijúcich v Československu a podobne. Teda na jednej strane ostáva tu tá fantomatický pocit, fantomatické bolesti z niečoho neexistujúceho, teda istá historická fikcia, ktorá má doslova mýtickú povahu. A na druhej strane ale sa otvára problém, ktorý ešte nie je reálnym problémom, ale ten strach z toho, že by mohol byť reálnym problémom, je taký veľký v stredoeurópskych krajinách, že vlastne vytvára takú, ako si neuveriteľnú zábranu proti tomu, aby sa ten stredoeurópsky kultúrny priestor vysporadoval racionálne s tými problémami toho nového cudzieho, myslím tým samozrejme imigrantov. Je to veľmi zvláštny a paradoxný jav,
Ale domnievam sa, že spočíva naozaj v tom, že vlastne tá homogenizácia toho stredoeurópskeho priestoru, teda ako priestoru národných štátov, koncom 20. storočia dosiahla takú vysokú mieru, že jednoducho tá predstava toho, že by sa mali tieto národne v podstate dosť uzavreté štáty znova otvoriť nejakému novému procesu dehomogenizácie, vytvára v podstate v tomto priestore obrovský strach. Myslím si, že dnešné stredoeurópske odmietanie imigrantov je potom v podstate, nie je potom v podstate ničím iným, len transformovanou podobou strachu pred Židmi, pred Romami a pred ďalšími etnikami a menšinami. V podstate, keď to troška poviem, keď to trocha zveličím, dalo by sa povedať, že imigranti sa v podstate stali súčasnými Židmi a Romami strednej Európy. Pričom aj medzi Židmi a Romami existuje jeden elementárny a zásadný rozdiel v tom, že Židia sú fantomovou bolesťou strednej Európy, pokým Romovia je reálnym problémom a imigranti sú fantomovou bolesťou strednej Európy, ktorý hrozí stať sa reálnym problémom. Rád by som sa ešte vrátil stredoeurópskym mýtom. Mali v 20. storočí dve fázy. V prvej fáze na začiatku storočia sa diskutovalo o samotnom pojme strednej Európy. Vzniklo viacero variantov. Mitteleuropa, Ostmitteleuropa, Zwischeneuropa, Centraleuropa. Každý z tých pojmov vyznačuje vlastne istú ideologickú koncepciu. Za tými pojmami sa v podstate skrýval nemecký problém, teda nemecký mocenský problém. Stredoeuropeizácia nemeckého problému bola pritom neúspešná a historicky sa nepresadila. Nemecko sa nestalo centrálnou mocnosťou medzi západnou Európou a Ruskom a po druhej svetovej vojne si hľadalo a dodnes si hľada cestu vnútorného usporiadania a medzinárodného postavenia. No ani Habsburská stredná Európa sa nestala tretím mocenským centrom Európy medzi Nemeckom a Ruskom. Ostala v tomto zmysle v podstate len rakúskym, nostalgickým mýtom sacherovej torty, rinštrasy, viedenského fiakru a vareného adventného vína, tak ako celá tá vlna, nostalgická vlna v 80. a začiatkom 90. rokov minulého storočia o tom svedčí. Reálnym výsledkom ostala po druhej svetovej vojni sovietizácia strednej Európy a nová bieda malých stredoeurópskych národov. V druhej fáze potom prebehla známa diskusia o strednej Európe v 80. rokoch minulého storočia, ktorá mala dva navzájom prepojené aspekty. Prvý hodnotový pomenoval Milan Kundera, keď označil strednú Európu za spoločný hodnotový priestor a György Konrád, ktorý hovoril o duchovnom rozmere strednej Európy. Druhý aspekt bol potom geopolitický a smeroval k pokusu vyňať strednú Európu z mocenského pola Sovietskeho zväzu, pričom spor, ktorý viedol v podstate v takej očistenej podobe Milan Kundera s Milanom Šimečkom spočíval v tom, či vtedy Sovietský zväz, ale platí to aj dneska pre Rusko, treba z Európy vylúčiť alebo ju do nej vteliť. Existuje však aj to, čo by sa dalo nazvať kultúrnym mýtom strednej Európy. Dieter Konrad ho pomenoval takto. Stredoeurópanstvo to nie je štátne občanstvo, ale svetový názor. V polovici 90. rokov, keď to Dieter Konrad vyslovil, ešte doznievalo echo diskusie stredoeurópskych intelektuálov z konca 70. a 80. rokov. Je aktéri si veľmi dobre uvedomovali, že pátos pôvodnej intelektuálnej diskusie vystriedala v 90. rokoch každodenná realita, ktorá sa veľmi so stredoeurópanstvom, pravdopovediac, nepárala. Ideu stredoeurópanstva v podstate začiatkom 90. rokov nahradila idea, vízia, mýtus, utopia európanstva. Diskusia v prvej polovici 90. rokov dala v podstate aj bodku za intelektuálnou koncepciu 80. rokov o strednej Európe ako duchovnom spoločenstve. Stredoeurópski intelektuáli v podstate pochovali víziu duchovného priestoru sami, zožialo nad tým, že sa po 89. roku neuskutočnia, radšej sa zriekli strednej Európy, než by prijali jej konkrétnu, ale teda nie veľmi duchovnú realitu. Zrejme aj preto sa ale potom diskusia o stredoeurópanstve prechýlila v 90. rokoch z toho intelektuálneho diskurzu a z eseje ako žánru na empirickú úroveň rozličných typov naratívov,
pre mňa ako pre literárneho vedca predovšetkým povedzme do próz Jurija Andruchoviča, Andreja Stašuka, Karla Markusa Gaussa či práve Pavla Velikovského. Ale určite existujú podobné diskusie v oblasti výtvarného umenia a teda aj v iných oblastiach. Dotkol by som sa jedného špecifického prípadu, a to je stredoeuropanstvom v poviedke Pavla Velikovského, slovenského prozaika Pavla Velikovského. Poviedka sa volá Všetko, čo viem o stredoeuropanstve. Poviedka sa totiž končí skrytým citátom z moru Alberta Camusa. Pravda dnes je celkom prirodzené, že ľudia pracujú od rána do večera a potom sa snažia zabiť čas, ktorý im ostáva pre život v kartách, kaviarniach alebo táraním do vetra. Sú však mesta a krajiny, kde ľudia občas tušia, že jestvujú aj iné veci. Obyčajne to však nemení ich život, ale raz tušili a to vždy, čo si znamená. Teda pre Velikovského znamená to stredoeuropanstvo, ako citát z Camusa, ktorý sám stredoeuropan nebol, znamená ale čosi, čo človek tuší. A to, čo človek tuší, to sa vyjadruje vždy v nejakých náladách alebo v nejakých atmosférach. Velikovský viaže túto náladu na pocit stredoeuropanstva a pýta sa ústami Camusa, či sa môže a zda jednotlivé zopracovať presnejšiemu poznaniu, ako je nálada. Hej, teda z tej oblasti poznania, z oblasti nejakých ideológií vlastne ten celý problém stredoeuropanstva sa presúva Velikovského už do takých prchavých a letmých pojmov, aký je pojem nálada. Nálady sú v podstate emocionálnym výrazom základných existenciálnych stavov, teda podľa Velikovského to stredoeuropanstvo označuje istý existenciálny stav. U Velikovského špecificky sa možno teda toto existenciálne naladenie označiť slovom melanchóliou. Melanchóliou ako stredoeurópskou variáciou smútku. Stredoeuropanstvo prestalo byť v jeho poviedke správou o konci sveta, ako to bolo ešte u Karla Krausa, o stave kultúry, ako to bolo u Milana Kunderu, alebo aj o správou o počasí, ako u Petra Handkeho. Stalo sa v podstate existenciálnym naladením, čímsi letmým, prchavým, latentným. A v tomto zmysle aj nemýtom, alebo nie mýtom. Ináč, to len podotýkam bokom, že ten motív Camusa je v tejto poviedke Pavla Velikovského čarovný. Ja som ho vybral pre Olomouc, nie náhodou, pretože celá tá poviedka, ten narratív tej poviedky vlastne je cestovnou správou o tom, ako spisovateľ, ktorý je zároveň a rozprávač, ktorý je zároveň porodcom pri súťaži Lidová demokracie, teda tá poviedka sa odohráva niekedy v druhej polovici 80. rokov, ako ide do Olomouca na súťaž krásy, Lidové demokracie, cestuje cez Brno, cestuje cez Olomouc a v mysli sa mu vybavujú spomienky na jeho otca a v tom je aj autobiografickosť tejto poviedky, pretože otec Pavla Velikovského bol známy český medievalista Ján Velikovský. A teda cestou z Brna do Olomouca, ktorá je zároveň aj spomienkou na príbeh prvého vlaku z Brna do Olomouca, ktorý veľmi pekne popísali v takom zborníku moji kolegovia pražskí okolo Vladimíra Macuru. A zároveň je vlastne aj správou o tom, či Albert Camus navštívil alebo nenavštívil Olomouc. Hej. To Pavel Velikovský to ešte vtedy, keď tú poviedku písal, to ešte nevedel, lebo nevyšli Camusove denníky. A teda vlastne si myslel, že vytvoril akúsi fikciu toho, ako Camus navštívil Olomouc. Reálny fakt je taký, že Camus v roku 1937 v skutočnosti Olomouc navštívil. A nie len to, ale v tom denníku niekoľko strán má takú drobnú poznámku o tom, ako začína písať svojho cudzinca. To znamená, že tá cesta do Olomouca pre Alberta Camusa musela mať nejaký naozaj stredoeurópsky význam, lebo bola pre ňo aj takým zrejme iniciačným zážitkom pre napísanie jednej z kľúčových próz. Hovorím to jednak aj ako homáž na Olomouc, dovolte mi, aby som to tu na tomto mieste spomenul, ale aj
ako vlastne takú tesné susedstvo, tesné susedstvo faktov a fikcií, hej, a toho, ako vlastne sa stávajú, ako vlastne sa ukazuje, že niektoré fakty, o ktorých si ten spisovateľ sám predstavuje, že sú fikciami, ako sa ukáže neskôr, že vlastne tie zdanivé fikcie sú v podstate reálnymi historickými faktami. Hej. Tá tesná blízkosť, medzi imaginatívnosťou, imagináciou mysle a medzi realitou, tou žitou realitou je vlastne neuveriteľne tesná. Súčasná situácia, to je ďalší bod, znamená v stredoeurópskom kultúrnom kývadle návrat k hybridnej povahe stredoeurópanstva. Skúsim to ukázať na jednom malom príklade. Minulý rok som sa zúčastnil v Berlíne na kolokviu o súčasnej lyrike. Došlo tam k takému neuveriteľne zvláštnemu fenoménu. Na jednej strane účastníci z Ukrajiny a Bieloruska mali neuveriteľnú tendenciu rozširovať priestory strednej Európy po hranice Ruska v nádeji, že tak budú bližšie k západnej kultúre. Polskí, českí, maďarskí účastníci hovorili o svojich krajinách a kultúrach ako o samozrejme súčasti západnej civilizácie, z ktorej sa ale nejakým spôsobom v podstate chceli vymedziť, a voči ktorej sa nejakým spôsobom chceli vymedziť. Tým, a to zatiaľ netušili a ani netušia, sa ale nevedome vlastne približujú k tým východoeurópskym hraniciám, povedzme tým ukrajinským alebo bieloruským. Svedčí to pre mňa len o tom, že vlastne tá hybridnosť strednej Európy, o ktorej by si už človek myslel, že vlastne ako sa nejakým spôsobom skončila, že ona vlastne pretrváva. V podstate z tejto skúsenosti, z tejto dvojitej skúsenosti, ktorá sa týkala takých difficilných vecí, ako je lyrika, ako je poézia, prehovorila skúsenosť v podstate násilnej a krvavej národnej homogenizácie prebiehajúcej v strednej Európe v celom 20. storočí. V podstate, a to je veľmi zvláštne, to vyzerá v tejto chvíli tak, že tie kultúry stredoeurópske sú aj naďalej hybridnými kultúrami, teda niečím, čo by sa dalo nazvať ani rybou, ani rákom. Ukončil by som túto úvahu v podstate takým návratom oblúkom na začiatok. Ja som na začiatku hovoril, že o stredoeurópskych mýtoch, že tie stredoeurópske mýty sa viažú na všeličo. Viažú sa na pojem strednej Európy, a viažú sa na to, čo to je vlastne stred strednej Európy, viažú sa na tom, či možno a kde možno ukotviť teda historický pojem strednej Európy. Mňa v tejto súvislosti, a to som sa usiloval nejako naznačiť v tom svojom príspevku, zaujíma niečo iné. Zaujíma problém vlastne operacionalizácie toho pojmu alebo rozličných typov operacionalizácií toho pojmu strednej Európy. Ten pojem operacionalizácia znamená v prvom rade celkom všeobecne to. Ten pojem strednej Európy sa v takej alebo onakej súvislosti vždy používa nasledovne. Najprv ten pojem nejakým spôsobom vzniká, potom sa ukotvuje, nadobúda svoju ideológiu, a stáva sa nejakým štandardizovaným pojmom. To je taká jedna fáza. V druhej fáze potom dochádza k subverzii toho pojmu strednej Európy na rozličných úrovniach a rozličnými spôsobmi. V tretej fáze dochádza potom k dekonštrukcii toho pojmu strednej Európy, teda k jeho rozkladaniu toho pojmu. A potom je vždy taký otáznik, že čo je za tým, a obávam sa, že za tým potom, zatiaľ aspoň vždy bolo potom ten návrat vlastne k tomu hybridnému charakteru toho, akým spôsobom sa vlastne vytvárajú teda tie rozličné typy stredoeurópskych mýtov. Myslím si teda, že sú to v podstate mýty hybridné a mýty o hybridnosti strednej Európy. To nič nemení na tom, že táto vaša toto vaše súhvezdie, alebo tento váš vesmír, ako ste si ho nakreslili, je veľmi krásny a úplne iný ako to, čo som doteraz hovoril. A ja by som si len želal, aby bolo v tej strednej Európe čím viacej teda takých vesmírov, ktoré nie sú vesmíry, ktoré túžia po nejakej stredovosti, centrálnosti, a teda v tomto zmysle aj po takej meravosti a nehybnosti, ale aj po nejakej mocenskej dominancii, ale aby to boli modely, aby to boli nejaké
teda hviezdne sústavy alebo vesmírne sústavy, v ktorých vlastne existuje množstvo planetiek, ktoré sa pohybujú okolo viacerých nejakých hviezd, alebo teda pohybujú sa vo viacerých súradnicových systémoch a sú veľmi pružné, veľmi dynamické a dá sa s nimi veľmi dobre žiť aj pracovať. Ďakujem pekne.